Ahojte, na blog som napísala nový článok o operátoroch vyhľadávania na Google. Operátory sú skratky, ktorými si môžete spresniť vyhľadávanie a získať tak lepšie výsledky. Napríklad pomocou znaku minus môžete označiť slovo, ktoré vo výsledkoch vyhľadávania nechcete. V článku nájdete popísaných 21 operátorov spolu s príkladmi ich použitia. Na záver si prečítate 5 tipov, ako si operátormi uľahčujeme vyhľadávanie a prácu pri SEO. Volám sa Silvia Balečíková a som junior SEO špecialistka v PizzaSEO.